Thank you.
Dnes, deň 52. výročia oslobodenia našej obce rumunskými a ruskými vojakmi, privítať na pôde našej obce vzácneho a milého človeka, predsedu vlády Slovenskej republiky, pána Vladimíra Mečiara. Dobrý deň. Už teda vítajte u nás v pohľadu. Ďakujem pekne. Ďalej úprimne a srdečne vítam generálneho riaditeľa banky Devín s jeho manželkou, ktorá má rodné korene v Pohorelej a jak sa povie po Pohorelsku, dokonca má aj rodina. Takže dievky vidíte, všetky budete manželky generálne riaditeľa. Ďalej srdečne vítam pani Simonu, alebo slečku Simonu Šebovu. Akože ináč, aby sme neprivítali takú vzácnu a milú návštevu našimi piesňami z nášho kraja, z Borehronia, z Pohorelej. Preto by som prosil súbor Kráľova hora, aby pozdravili vzácnu návštevu. Z Orlovej krúdy a Bystriny vlna sa zavonovali, ospievať túžim rodnú zem, nástroje mi však zastarali. Čože dnes lírov dokážem, inakšie mlad naša spieva, v rusliakoch vulkan podobný, pesničkou až srdce zviera. Preberám prstom po strunách, hľadajúc podobenstvá. Och, koľko skrýva ich dolina Pohorelská. V brezine modré jafery spod lístia presvedzujú, parobci v bielých brusliakoch do píšťa zvrdigujú. A dievky v čistých opleckách pod kapkou svietia im oči. Keď iní blesknú po tebe, až sa ti svet zatočí. Rozvážny starký s fajočkou a tetky na priedomí, to všetko budí spomienku, ktorá vždy srdce zlomí. Oh, you know.
Yeah.
preto dnes, dnešný večer by sme vám tak trošku chceli spríjemniť tú vašu ťažkú prácu, aby ste zabudli na to, ale aby ste si s nami aj zaspievali a potom vás určite naše dievčiny zoberú aj rukavica. Ešte raz, cíťte sa na základu. Ďakujem pekne. Vážený pán starosta, vážený prítomný, veľmi pekne ďakujem, že sa môžeme stretnúť. Jednak sme sa už dlho nevideli od volieb, s niektorými sa vydávame aspoň občas, s niektorými menej. No a potom aj chcem vedieť, ako sa žije na Stredoslovensku, lebo ten stredoslovenský vzduch predsa len Bratislavy chýba. A na mňa má taký nedobrý vplyv, lebo ktorý píš, že som bol hlavný v detve a skoro som jedného novinára výroba. Aj som chcel vidieť, že čo máme v pohodlnej kamaráta Milana Vojtku som prišiel pozrieť. A hľadám sa, nebudeme deliť takto na predsedníctvo a ostatní volám, že sa budeme všetci spolu. Tak môžeme, pokud sme sa ten večer spravili príjemne, zajtra nás čaká otváranie majstrovstí sveta, tak môžeme dneska robiť takú malú predprípravu. Aby som nebol sám, tak som poprosil svojich priateľov, aby tiež sa mnou prišli. A aj keď som slúbil, že proste budem dobrý, tak pani Markíková je nielen z Pohorelej, ale tiež spieva. Aj CD-čko vydala tým Vianocami, ale dohoda bola taká, že nebudem o tom rozprávať a nebudem si, aby spievala. Pána Barbínku, vám už pán starosta predstaví. Takže ak môžeme, pokúsme sa príjemne stráviť jeden večer, aj to sa k životu patrí, aj to býva niekedy viacej, ako všetko ostatné. Dneska bol taký dobrý deň, v obede som strávil s rakúskym vicekancelárom, v obede som bol žiadny nad Rohnom, teraz večer u vás, zajtra ráno na Univerzite v Bystrici, no tak sa to točí stále dokola. Takže teraz sa trošku zastaví čas, budeme počúvať, ako sa spieva, ako sa žije, aká je hudba, aká je melódia. Hlasy sú pekné. Myšlienka sa rodila kedysi v decembri, keď sme jednu pani profesorku presviedčali, že tu je také správne územie, kde sa aj dobre žiť, aj dobre spievať, kde sú aj ľudia dobre statoční. Takže ďakujem pekne za privítanie. Veľa čo ste nachystali, veľa čo sme si doniesli. Takže ak môžeme si aj pripíne. Bude za chvíľku. Poslúbil som pána predvostu okresného úradu Vojtku. No neviem, koľko mám času, lebo my by sme... Ja som chcel napríjať ťa. Nie, nie, ale si mi narobil problém. Volali mi z organizačného výboru, že čo tam budeš hovoriť, že či máš tlmočničku a tak. Tak si myslím, že ty si nepotreboval nikdy. Tak je to... Dobre, no. Tak ale som rád, že sme sa po dlhšej dobe zase v Pohorelej zišli. Musím sa vrátiť do našich starých čias, ale to nebudem hovoriť začínať do 17. storočia, ja to zredukujem teda, lebo hovorím. Tak, no, lebo naše korene už toho nášho vzťahu trvá troška dlhšie a hovorím, boli aj chvíle, keď nebolo veľa ľudí, čo na nás tak pozerali v dobrom, chýdali na nás a musím povedať, že vtedy, keď som ja mal v živote najťažšie chvíle, on sa nejako, on sa tým vždycky troška tak ináč ako ja stávam, ja som cúvol a v 72. roku, keď ma prišiel podeľať s manželkou, ale vtedy prišiel na Trabante, hej, takže dneska my sa troška pozvihli ďalej. Som rád, že teda ten náš vzťah sa rokmi nejak umocnil. Troška ma mrzí, že som Adam nedocenil ten vývoj po 89. pretože trvalo 10 dní, kým som prišiel v 90. roku za ministrom vnútra. A mali sme takú trojhodinovú debatu, ale väčšinou som sa ja pýtal, on mi povedal svoje predstavy a som mu povedal, že či sa nebojí ísť, hej, z tej našej pozície tých disidentov, ale to by som troška tak ináč povedal, ľudí, ktorí mali svoje iné názory pred rokmi a sme sa smiali minule, že Jan Ruták odpísal náš program z roku 68, takže jemu je teraz ľahko robiť to, že sme mali my predtým premyslené. A keď sa ma pýtali, že či som ja v HZDS, hovorím, my v 65. sme HZD zakladali, sme to ináč volali vtedy ešte, hej. Takže skutočne som rád, že teda v takom neformálnom stretnutí sme a keď mi volali z úradu vlády dneska a bol mi troška aj, bol som rád, keď si mi zavolal predvčerom domov, som nechcel veriť. To mi tak pripadalo, keď maršal Žukov volal druhému ukrajinskému frontu, že bude s vami hovoriť maršal Žukov. Tak si hovorím, no tak som v haptáku teraz, no ale tak no, som nechcel veriť, že po 10. A ja som vedel, prečo som tam do tej Bratislavy nechcel ísť. Bo keď sme boli spolu, voľno by sme boli ešte horšie skončili. A môžem, že ani nie, no, tak lebo tie prvé voľby, čo boli v 90. roku, tak sme spolu absolvovali aj v tom kraji. No a
skutočne hovorím otvorene, je strašne. Mohol si ísť, bolo by to lepšie pre pohľadu. A môžu, že máme tam mladší, ja vždy, keď vidím tie zábery v televízii, ja vidím tam Joža Kalmana, hej, tak som rád, že teda zastúpenie máme, ale máme aj zastúpenie na inej úrovni. Takže hovorím, ten život je veľmi zložitý, ja som rád, že to ide takým spôsobom, aj keď musím povedať pravdu, že som si troška aj to inak predstavoval, hlavne to tempo. My sme sa dostali proste do tej situácie, že sa všetko posunulo o 5, o 6 rokov. Okres. Veď to bola naša diskuzia spred rokov a ja som, trošku ma to aj mrzelo, že to trvalo skoro 6 rokov, kým sme sa mi pohli ďalej, pretože sme chceli okres v 91. Chodil som do vládnej komisie tam a dal, a teda ja som tam nechal chodiť a potom mi povedal, choď tam, lebo nechal sa vyhodiť z vlády, ja som mu nemohol asi pomôcť. Písali sme, čo sme mohli, ale povedali mi, že či sme zase tam, kde sme boli predtým, lebo musím povedať jednu vec na zjazde mládeže, keď budem dlho hovoriť, povedzte mi, že už prestane. Na zjazde mládeže sme mali takú debatu, no a bola taká debata, že kto teda pôjde vystúpiť s tými našimi vecami reformy mládeže. Tak boli aj viac ľudí, ktorí mali teda ako tam vystúpiť, ale sme povedali a on sa rozhodol. Vtedy mal veľa ambícií, mládežnických, no a nemal robiť. To a taká diskúzia bola, že doktor Gustav Husák, ktorého som ja teda veľmi podporoval, ja sa priznávam k tomu, on mi vtedy povedal, never až tak, doktorovi Gustavovi. Ja som si myslel, že to je Klementisov kmotor, to si on Klementis tí deti nemal, ale tak boli duchovne, že to je jeho koncipient. A že bol aj nešťastný v povstane, že povstane tak skončil, pretože koncipienti sa dostali ku moci, neviem, čo tak, že teda to sa aj právni, ale čo si na tom je. Tak vtedy skutočne tak vládu diskutoval, že doktor Husák odišiel zo zjazdu a nesel by som hovorí o tom, že sme za tých 20 rokov prežili, pretože nebolo vždy také obdobie. No a ja som si to uvažil, že som vám vtedy prišiel pozrieť. Na tvoja pani mi na Silvestra povedala, že tu návštevu stále ešte som neopetoval, tak som sľúbil, že keď budeš taký doma, tak mať viacej času, takže na tú Stania Kraja ešte stále. Hej, 18 tak iste, no. Ale musím povedať, raz som tam bol. Ešte aj na tom Borodovčákom aj starosta bol obce, vieš, ktorý ten čudel, tú trojhodinovú diskuziu s ním mali, tak vtedy nebol a som si povedal, a ty sa nebojíš takto bývať, tam sú len tie prízemné okná, tam niekto môže aj čo si spraviť. Ale som si povedal, dobrý človek sa nikdy nemusí báť, aj keď niektorí by troška to ináč si v tej republike predstavovali. Pozrite sa, okres u nás beží, to chcem povedať, že teda funkční sme a vďaka pomoci, hovorím, ľudí, ktorí čo si v slovenskej politike znamenajú, o Brezne sa nikdy nediskutovalo, že teda by mal byť okres. Je fakt, že nemáme dobrú situáciu, máme 17% nezamestnanosť, ale ja verím, že spoločnými silami to zmeníme. A nechcem dlho hovoriť, Slováci majú radšej dlhšie klobásy ako dlhé reči, aj to bude. Aj tak ja myslím, hej, môj drah mi povedal, že či máme premiéra poustiť. Hovorím, na varmu guliek, alebo prekladácu, to sú originálne horehronské jedla. A ja som sa bál, že tí, čo chodia, keď sú v Lenarbov, vieš, tak on tam už 3 dní behali aj viac. A však túto inžinieru si navier, keď skúmali vodu a všetko možno, tak ja verím, že my sme troška inej. No a Žinčicu, hej. Takže tie veci boli, ale myslím si, že a ďalej budú a do pohľa sa budeš vrácať. A raz som ti povedal, keď si ma menoval toho prednostu a som aj rozmýšľal, že ti poviem, že ja som už svoje dosiahol, ja už idem do politického dôchodku. Tak hádam, mi nebolo dobre, skončím teraz, aj keď ja viem, kedy môj čas príde. Takže okres je, Slovenská republika je. No, však to máš vyzadu. No, ale ja som povedal, že tie dopisy, čo som niekedy si písal, ja to strašne drobno píšte, a už to tak hovorím, ja ich mám tie dopisy, a že ešte pošta, tým bude ešte slavnejšie. A keď si povedal, čo slavnejšie? Hovorím, no ty budeš prezidentom. A si povedal, a však prezidentom nič o nerozhodnejšie. To som vražené v tej povode, a verím, že aj to kritúnske obdobie, ktoré teraz niekedy rozhodne prežijeme, a že sa budeme stretávať, a veľmi rád budem, keď budem na tej politickej penzii, keď ma príde škole znova ako prezident. Milan je zbytočne skromný, on bol vždy chytrejší, lebo sa neložil. No. Pán premiér, ja by som sa k vám chcel prihovoriť ako aj predseda našej organizácie, už keď sme jej trochu
politiky. Posledná politika. Posledné, hej. Ako posledný prejav, by som tak povedal, nie posledná politika. Myslím si, že aj vy dobre viete, že Hore Hronie je baštou nášho hnutia. Dokázali sme v prvých voľbách, v druhých voľbách, aj teraz sa snažíme a myslím si, že dokážeme všetko preto, aby to naše Slovensko bolo šťastné. Takže nechcem veľa hovoriť, chcem vám popriať veľa šťastia. Som rád, že ste medzi nami. Šťastie, zdravie pre vás a pre naše Slovensko. Na zdravie. A hudba? Dobre. Stala otázka, že ako sa proti tomu postaviť. Vtedy prišiel taký nápad, že voláte sa stretnú s ľuďmi a volá čo spraviť. A nebolo kde, lebo všetko to bolo takým ustrašené. A vtedy hovorím, poďme do Brezna, tam sa vidieť, ani sa tam Nemcov nebavili, keď sa nehavlal. Išli sme tam do kultúráku, tam bolo málo miesta, tak sme šli potom na námestie. Ale 800 ľudí tam bolo, aj tam. On si vravil, že to bolo viac, ak nám prebylo malé za komunistu. Tak teraz sme tam na námestí v noci okolo asi 10 hodín, keď sme dali hlasovať, kto je za Havla a kto je proti Havlovi za slovenský štát. Január 92. Brezňania boli vtedy prví, čo len 4 sa postavili za Havla. Všetci ostatní na námestí hlasovali proti. Rekla, tu nás sa to teraz začne hodí, ale to keď je tu podpora, už potom môžeme ísť aj ďalej. Takže to bola nezabudnutelná noc. Improvizovali na balkóne mikrofóny a ľudia stáli dole a sme sa rozprávali. Horehronci vtedy jednoznačne postavili matku, že už sa nižšie nedalo. A potom aj od toho Brezna sa to začalo rozlievať po celom Slovensku. Takže keď si to aj málo kto pamätá na ten 92. na pohľadnú noc, ktorý to bolo veľmi pekné, veľmi priateľské prostredie. A ľudia boli srdeční aj tak rozhodní. Vtedy ešte nemal nikto odvahu. Preto tu aj postavie začalo, tak tu sa to začne znovu. Preto vtedy tá naštelová mimoriadne dôležitá, ako možno niekedy od pamätníci si budú spomínať. A vtedy to bolo veľmi dôležité. A tie doby vždy, keď je zle, tak vie, že sa treba medzi Horehroncov uchádzať. A ty povedia človeku, aj dobre, aj zle, ale keď už držia, tak nechom úspieť. Vlado, my ti máme z toho vystúpenia, čo spomínaš, to bolo prvé na Slovensku, to je pravda, dáno tam spravil záznam, kabelová televízia. Pohrala tú kabelovú televíziu, má. My to pustíme, ak je príde čas, tak to aj hľadám niekde inde ešte zverejnenie. Pretože to je taký historický dokument. No, takže máme sa aj tým pochváliť. Je treba povedať, že potom po tej noci v Mrazivej v Brezne bol prezident Havel po niekým z tej týdne. On organizoval na návesti zhromaždenia na svoj podpor. Vtedy ste šli do parlamentu. A reku, to bolo pred parlamentom, kde sa mal hlasovať o týchto pravomociach, a tam sme to všetko skrtli potom. A reku, kde pôjdeme my pre podporu? S kým? Ako? Však nemôže to Slovensko takto byť, ako je. Tak poďme na Hore Hronie a tu na to odhlasovali, že tak ako Havel nebude. Aj tak bolo, ako Hore Hronci povedali. Nebolo. Ale ľudia boli vtedy takí srdeční a máme takú príhodu s jedným takým podpitým. Najprv prisahal, že ma má strašne rád a potom za mnou utekal a hovorí, počkaj ma, hovorí, nemôžem, idem, ponáhľam sa do auta. Čakaj, hovorí, musím utekať. Tak odtorí ti. Reku, nie, ide do Prahy. Tie ľudia tam boli také dobré atmosféry vtedy, ale zrejme by to v tom čase, okrem Horehroncov, nikto nespravil. V tom čase a v tej klíme, ktorá bola v tej verejnej mienke. Aj do Prahy sa to dostalo potom, a keď to prišlo do parlamentu, tak na šereku na Hore Hronie to odhlasované, kde budete ruky dvíjať za to, čo chcem. Nič z toho, čo chcem, mu neprešlo. Všetko sa zablokovalo. Takže taká sila to vždy bola. Tam si ten vtip o tej Havlovej palmici hovoril. Ktorý? No, že štip, tie sa preštyri v štyroch ľudí. Tak palmica, to je Klausova. Spomeň si.
No, že to malé, že to trošku, že to je trošku dobrý. No, nie je to presne, že je preto vec. Teraz sa vypráva druhý vtip, on je, že žena príde domov, že ma tam vidí a hovorí, Pane Bože, už si doma? A že ja jej odpovedal, že doma mi môže hovoriť Vladko. Na Tarovci hovoril aj ten vtip, že idú Slováci po Václavánku a tam bola jedna budova a tam bolo lešenie. Slova sa spýta, chlapne, čo toto tu bude? No a mu Česi dobehneme, že ako vej blázinec pro Slováky. On hovorí, Boha, máte pravdu, to je pre Čechov malé. Prvý slovenský kozmonaut bol v nebi, vrátil sa domov a nikto si ho nevšíma. Praví, to takto nemôže byť, ani neplatia, ani nepíšu. Išiel do parlamentu, prvého stretu Weissa. Praví, pán Weiss, bol som v nebi. A čo je? Zle je. Stretol som tam pána Boha, on nie. Weiss hovorí, vieš čo, tu máš 10 tisíc, nikomu to nehovor. Stretol Čarnogórske a hovorí, bol som v nebi. A čo? Ja som tam pána Boha nevidel. Čarnogórske hovorí, tu máš 10 tisíc, a buď ticho. Stretol Prokeša, hovorí mu, joj, pán Prokeš, Galibare. Bol som v nebi a stretol som pána Boha. Prokeš hovorí, no to je v poriadku. A on hovorí maďarsky. Tak zase prvé vyplatím, že potom ma prísť za mnou a hovorí, že bol som v nebi. No a čo? A nestretol som tam pána Boha. Kedy si tam bol? Bože, v útorok. To si ani nemohol. Mali sme rokovať, nebohol. Ani. Všetky sú dobré. Hej, chcem skúsnať. My sme špeciálne pre vás prichystali jedno krásne ťahovú, dopočul som, že máte dať ťahavé pesničky. Jedno krásne ťahovú zaspívame naša Veronika Bodnárika Tešoťa z Pohorelej. Samozrejme, všetci sa predstavili, predstavím aj kapelu, kapela Alexandra Daška. Inakže, takto sa robí reklama, keby si náhodou. takto vyzerajú naše vizitky, nech sa páči. Samozrejme, vydali sme tiež kompakt, dovolili sme si za vydatnej pomoci toho pána, tam s tou rukou, že sa tvári, že nič. A to je Pohorelec? Tiež Pohorelec. Tiež Pohorelec. Tak teraz vám dáme. Však to je, teraz pohľadu všetci tak. Nie, to je pán inžinier Svič z Pohorelec. To má viacej pôsobení. A to môj sused ide. Dobre, tak teda špeciálne pre vás. Samozrejme, pôjde aj rýchlo za tým. Thank you.
Nemůžu měsíc, kdo mám dost, já jsem si měl jednu z těch dílků, protože tady jsem přijel, jsem tu měl, řekl, tak už teda si tak můžu mít nějaká ferka. Nepolitizujeme, ale to. Ale ona je šumiačanka, vieš? To je to, to je také krížené pesmo. Juro, musíš za čo povedať asi. To teraz každý rozpráva zrazu všetci tripa. Ale však my sa... A teraz, Šáňa, by si mal toho rumunského Slavika pustiť. Ja si myslím, že by si mal pán premiér, že zaželať nejakú pesničku takú. Včera, keď bol tu ten predseda chorvátskej vlády, tak som ho zobral do opery, teda do divadla večer. A keď som bol v Chorvátsku, tak som ho osloboval operu. A potom hovorili, pôjdeme na balet. Hovorili, že prečo sme na programu, lebo som mal taký dojem, že ste skôr na nohy ako na hlas. Vieš, keď sme išli z Brezna do Bystrice a sme si spievali. No a si povedal, že to bude zaujímavé, keď Čič ako predseda vlády dostane hlásenie, že minister vnútra s podpredsedom KNV robili nejaké také úniky, čo by boli v rozpore s zákonom. Ale len spieva, nič sme nerobili, ale sme išli troška tuho. Pretože sme chceli vybrať pokladňu tamto, vo zvolenie sme nič nerobili. Na to si ty povedal. Ale tak ty si ústavný čítek, to môže, ja to nemôžem. No. Tak to len nejakú slovnú. Nie, všetko, čo robíte, je dobre, pane. Tak ja vám vyťahnem jednu pomalu. Keď nevidnete, len vyťahnete. Ja rozkážem, keď... Prosím. Nechám to na vás hore, hodne bolo. Neviem, či to bude hore hrane, ale môžeme hore hrane, ale ja si myslím tako, čo všetci poznajú. Dobre. Na Kráľovej? Na Kráľovej hore. Tak môže byť, ale... Štátna hymna. Hymna, ale nekričať je ľučko, veď vám ďal, ty myslím, no. Dajte, predobre. Yeah.
Keď začal ako doba piť. Pozajte vás, my pán. No, ideme to. Thank you.
No pa kad nam Uda pomože, to nam nije Uda pomože. Je ne, Vlaška tato nam Vjerka pomože. Veronika začni. A on nije vedi, ano. Ach Bože moj, ťažka moja myšlienka. Yeah.
Rozlučkovú za 7 mesiacku. A my zajtra budeme. Zajtra budeme. Thank you.
Dobre, rád. No, počkaj.